Príď na festival zdravého životného štýlu FitFest. Po väčšine festivalov ťa boli hlava. Po FitFeste ťa bude bolieť celé telo. Šport, chutné jedlo, zdravotné merania a pozitívna energia. Zorientuj sa v mori informácií, ako byť fast fit. Objav v sebe svaly, porad sa s odborníkmi a nájdi v sebe motiváciu. Teší sa na teba moderátor festivalu Robo Pap a celý tým ľudí, ktorí sú tu pre teba a tvoje zdravie. Vidíme sa 16. a 17. júna 2018 v Bratislave na Železnej studničke. Viac informácií na www.fitfest.sk.